Naozaj? Vážne? Nie. Neverím. Deti, prečo sa tak smejete? Čo je tu také smiešné? A ja sa chcem zasmiať. Ach, poklad, akurát rozprávam príbeh z 3. triedy, pamätáš, ako si napísala ten ľúbostný list a chlapci ho nechceli. Ocko, nemôžeš tu rozprávať pred všetkými moje tajomstvá, to nemá nikto vedieť, vieš ako je to dávno? Mami, ale je to naozaj pravda, že si sa pred obchodným centrom a kopou ľudí šmykla na banánovej šupke a spadla? Páni. A naozaj si volala svoju učiteľku v 1. triede, vždycky mama. Maminka, a vážne si mala v nose Lego a museli ste ho ísť vyberať k lekárovi? To naozaj? Och, vážne, oci, toto im rozprávaš? No dobre, deti, všetko je to pravda, ale ako si im to mohol rozprávať? Zlatko, lebo je to vtipné, veď všetci sme boli deti. Detko, ale je to fakt trápne. Tak, no, je to zaujímavé, skutočne trápne. Teraz o mne moje deti vedia takéto veci. Čo sa tu deje, Klaudia? Nejaké problémy? Nie, Martin, len otec rozprával deťom všetky trápne historky z môjho detstva, z puberty, jednoducho všetko. Tak to aj ja musím niečo porozprávať. Ešte poznám príhodu, ako spadla mama z koňa. To bolo fakt smiešne. Martin, keď si tu... Deti, váš ocko, ten sa kedysi pokúsil tajne kradnúť k nám domov, ale potom sa totálne vyľakal. A prečo? Zbadal malú mačičku, kedy si sa jej veľmi bal. Naozaj? Hej, to nie je vôbec vtipné. Tá mačka bola vtedy fakt mrzutá. Ale Martin, Klaudia, nemusíte sa vôbec cítiť trápne. Všetci sme boli deti. Hej, trápne príbehy. A nám stále hovoríte, že vystrájame všelijaké hlúposti. Budeme ako rodičia určite totálne cool, lebo takýto trápni vôbec nie sme. Myslíte si, že to súvisí s rodičovstvom? Možno sme boli ako deti trápni, ale za to sme najcoolovejší rodičia. Presne, Julian, dobre vieš, kto je najsám cool otec v okolí. To si myslíš len ty, ocko. Keby som bol ja rodičom vás dvoch, to by bolo. Ja by som bol vážne cool, to vám poviem. Julian, to nechápem. Už je preč. Bol by som cool otec, božňovali by ste ma. Tento bazén s loptičkami je skvelý. Super, že ho ocko kúpil. Naozaj perfektný, úžasný oddych. Aj tieto hračky sú parádne. Pozor, prichádza skok do loptičkového bazéna. Špica. Počula si to? Niekto prichádza? Tak, idete ma tu hnevať, či nie? Ocko, nie je to tak, ako to vyzerá, teda je, ale nie tak úplne. Ocko, chceli sme ísť odtiaľ práve zvon, len niečo sme tam hľadali. Kto vám dovolil hrať sa s mojimi hračkami a s mojím bazénikom? A v bazéne stále nie je voda. Robíte si srandu? To bola vaša dnešná úloha. Ako si teraz oddychne po ťažkom dni na polícii? Mám ísť do bazéna bez vody? Či ako? Tak sa mi aspoň uhnite, idem do mojich loptičiek. Samozrejme, ocko, mrzí nás to. Vieme, že to všetko tvoje hračky a nie naše. Presne, mali sme sa opýtať. Hračky sú samozrejme len pre teba, my to vieme. A čo vidím tam? To myslíte vážne? Moja hojdačka, čo tu robí? Tu vôbec nebola. Ocko, to som bola ja, hojdala som sa, mrzí ma to, veľmi ma to mrzí, prepáč. Ocko, sľubujeme, už sa nebudeme hrať s tvojimi hračkami. Sú to všetko tvoje veci, vieme to. Ideme hore a sadneme si na lavičku. Presne tak, áno. Ocko, a môžeme si zobrať aspoň jednu loptu? Nie. Potrebujem to všetkých 5 lopt. Je tu 5 izieb. Do každej izby mi treba jednu futbalku, nedávam žiadnu. Ale Julian, vážne skvelý otec, kopa hračiek, ktoré patria tebe a my sa s nimi nemôžeme hrať? Dokonca s hojdacím koníkom. No jasne, ja som o mnoho coolovejší otec ako ty. Áno, presne. Kúpil by som si veľa hračiek a keby ste boli dosť veľkí, potom by ste sa s nimi mohli zahrať. Julian, nebolo by to vážne dobré. Tieto vnúčatká. Je to úplná hlúposť, Julian. Ja by som bola najlepšia mama. Mama, mrzí ma to, ale bola by som naozaj najlepšia mama na svete. Vážne, Anka, ako si to celé predstavuješ? Celkom jednoducho, stále by som vám pomáhala. Nie, tento referát nikdy nenapíšem. Ako ho mám spraviť? Hej, Klaudia, mala by si sa spýtať našej mamy, mnohokrát mi pomohla s úlohami z matiky. Možno máš pravdu, mama je naozaj najlepšia. Počula som to slovo, mama? Ako ti pomôžem, Zlatko?
Mama, dobre, že si tu. Nedokážem spraviť tento referát z biológie. Pomôžeš mi, prosím? No samozrejme, to nie je žiaden problém. Posadím sa tu. Ide o kosti. Aha, to zvládnem. Mama, ty si naozaj úplne najlepšia. Vážne. Dobre, ja som vám pomohla a vy za to budete chodiť do konca týždňa miesto mňa do práce. Ja do školy, ty do práce. Skvelé, no nie? Ja pomôžem vám, vy pomôžete mne. No, to je skvelý nápad, mama. Správame to. No, vravel som, mama má najlepšie nápady. Ty si najlepšia. Áno, mama je najlepšia. Tak vám teda prajem veľa zábavy v práci. A vieš čo? Mne si pomohla tiež, tak ja idem oprať. Výborne, Martin, to je od teba krásne. Ale samozrejme, spavím to rád pre najkúlovejšiu mamu na svete. Martin, ale teraz ju idem objať ja, vonia tak krásne. Áno, taká je Hanka Vrabcová, najlepšia mama na svete. Presne takto to bude vyzerať. Budem úžasná, zbožňovali by ste ma. O jasné, no to sú mi za rozprávky. Deti do práce, to určite. Mama, veríš tomu? Hanka, je to naozaj veľmi milé, ako chceš pomáhať, ale nemôžeš miesto seba poslať deti do práce, to nejde. Ale áno, u mňa áno, moje deti ma budú zbožňovať. No, dobre deti, počula som vaše nápady, ale aj tak si myslím, že my sme najlepší rodičia. Tak ty si stále myslíš, že si cool mama a ocko cool otec? No dobré. No, nechcem vám kaziť náladu, ale myslím si, že Emka bude najlepšia mama. Ty máš pravdu, babka, presne tak to bude. Samozrejme, ešte tretia. Tak nám povedz teraz ty svoj príbeh, ako budeš najlepšia mama. OK, počúvajte. Klasický deň v škôlke. Vlastne nie je úplne bežný. Musím si pohovoriť s Martinom a Klaudiou. Martin, Klaudia, poďte na slovíčko. Veď vy už viete, o čo ide. No jasné, zasa. Martin, poď aj ty. A ide zasa o... no dobré. Presne, mali by sme si o tom pohovoriť. A poviem to už aj vašej mame. O nie. Brigita, ale čo sa deje s mamou tento raz? Nemusíme jej to hovoriť, či áno? Deti, takto to ďalej nepôjde. Musíme to už naozaj riešiť. O nie, Brigita, to sa mame Eme nebude páčiť. Mrzí ma to, Martin, ale je najvyšší čas, je to neúnosné. Brigita, a kedy bude bazénik s loptičkami v mojej mierkosti konečne hotový? Mama, teraz nie naozaj. Mrzí ma to, ale vieš, Ema, viete, už ste tu 30 rokov v tejto škôlke, od svojich 4 rokov, no a pomaly nastal čas ísť. Nie, Brigita, nepôjdem, rozhodne sa nedám oddeliť od svojich detí, odídem až s nimi. Brigita, pravil som to, nebude to k ničomu. Mama, myslíš, že nenastal pomaly čas, aby si šla pracovať ako ocko? Počujete svojho malého synčeka, je to skvelý nápad, pomôže vám rada zohnať prácu. Brigita, nie, neodídem z tejto škôlky, to radšej budem v tom primalom bazéniku s loptičkami. No to snad nie je možné, povedala som len svoj názor, táto mamička nemôže zostať navždy v škôlke. Ja som najlepšia mama na svete a zostanem tu navždy. Klaudia, musíme si s tou mamou naozaj pohovoriť, takto to nepôjde. Mami, ale vážne, nemôžeš odísť zo škôlky? Ale fakt, mami. Aby som bola ako ostatné mami? V žiadnom prípade, ja som mama škôlkarka. O nie, aspoň, že nepôjde s nami aj do školy, alebo do práce, teda dúfam. Počuli ste, som najkulovejšia mama a zostanem navždy v škôlke. A tá biela baretka, počul si, Martin, Emka chce zostať celý život v škôlke. No či je to také jednoduché? Počuli ste naše príbehy, budeme najlepšími rodičmi. Nie. Kvôli tomu som vám tie príbehy o mame a ockovi nerozprával, sú to skvelí rodičia. Ako deti mali trápne zážitky, ale sú výborní. Počuli ste? Áno, detko má pravdu. A fakt sa vám nezdá, že sme dobrí rodičia? Aspoň trošku, nie? Áno, možno ste trošku cool. Ale len trošku, pretože som ja váš syn. Idem sa napiť kakauko, dám si Emka. Chceš so mnou? Samozrejme, všetci sme boli deti. A ozaj, ešte mám jeden príbeh s mamou. Ocko, nie, musí to byť, už nech to skončí.